Veľmi dobré napadanie. Veľmi dobré napadanie. Hlinka pôjde na presu Lavicu. Teraz to prehnal. Ale obrovský priestor nechali Hlinkovi. Ale tam sa nám v rohu začína rozkošovať trošku. No, s Mesarošom, nie, to je 62, a to je Messikmen. Takže junácka pasovačka. Podanie Jožka Šveca. Je dobré, že to chlapci takto rozdajú a Robocovia ich nehajú. Ale teraz tam Jožko Švec blúdi v tme, pretože mu tam Fín poriadne naložil.